Hviezda svetového formátu a tri špičkové osobnosti slovenského tenisu sa predstavia v Bratislave. Exhibičný duel odohrá jednotka tenisového rebríčka Novak Djokovic a momentálne najvyššie umiestnený slovenský tenista Martin Kližan. Po ňom nasleduje štvorhra, v ktorej spolu s Djokovicom nastúpi jeho tréner Marián Vajda a spolu s Kližanom si zahrá skvelý slovenský tenista Dominik Hrbatý. V stredu o 19.30 v televízii Prechlapa. Daj to. A naživo aj na webe Vojo.sk.